Ahojte, môj meno Lenka a vítam vás na svojom kanáli Travelenka. Prostredníctvom tohto kanálu som sa rozhodla nielen priniesť svet na Slovensko a Slovensko do sveta, ale prišlo mi celkom zaujímavé a zábavné povenovať sa aj slovenským regiónom. V tomto videu som sa rozhodla zamieriť na nárečí regiónu, ktorý mi je najbližší. Kde sa vzal, tam sa vzal. Bol jeden kraj. Liptovom sa zval. Hory sú okol, hory sú okol. V strede Liptov sťaví kotol. I mesta v kotlisku je sto. Ale dedím viacej než sto. Snažila som sa dopatrať k tomu, koľko nárečí na Slovensku vlastne poznáme, no odpoveď na túto otázku neexistuje. V podstate nárečí poznáme minimálne toľko, koľko máme na Slovensku dedín, ale v niektorých prípadoch, ako sa vy viete, dokonca aj horný a dolný koniec majú úplne iné alebo aspoň trochu iné nárečie. Takže nárečie, ktorým rozprávame my doma alebo rozprávali moji starí rodičia, no ja si to ešte veľmi dobre pamätám, je nárečie Dolného Liptova. Takže ako ste určite všetci pochopili, prvý región, na ktorý som sa zamerala, je môj rodný Liptov. Na Liptove som sa narodila a celý život tu v podstate žijem. Nemám pocit, že v obci, z ktorej pochádzam, čo je Liptovská Teplá, máme až tak silné nárečie, no myslím si, že nárečie Dolného Liptova tu stále cítiť, nehovoriac o nárečí mojich starých rodičov, ktoré si ešte veľmi dobre pamätám. Či už ste z Liptova alebo nie, som zvedavá, čím budete rozumieť. Musím sa priznať, že mnohé zo slov, ktoré použijem, si pamätám najmä od svojich starých rodičov. Myslím, že minimum z nich stále používam aj ja. A určite sa tam nájdu aj slova, ktorým som pred výrobou tohto videa nerozumela ani ja. Tak, poďme na to. Janík, nože okoštuj tej fizole, tam je v kastroni. A opravuj žije švábka Mika. Ej, a či ste zaspili mernú s tým korherom susedovie? Len mi pálenku všetku strebalo a potom ho treba domov šikovať. Reku, bola som ti na gríboch, ale červá bolo všetko. Mamko, nože mi tých fúzatrov zafertujte. A či si ty bol v tom konzume tie brezle kúpiť? Naj, bol by som býval išiel, ale mi fejok na zipsáku chapoval. Joj, horký, že by si išiel, keď máš kešeňu prázdnu. Tam si svetu chyzober tá, čo je na nej ten kleskeň, aj musí mi ho rajbať. U, ale bohťa zavaruj, ak to na trúnok minieš. Na, na smíte, ty si bol? Či Rena o tom ani vyliúval? Na, reku, dačo sladku oby som si zajel. Tam máš pod riadovcom čokoládu na oblohu. No ale ten pirhank mi to rovne naprav. Oj, zjadu svetlo v ganku a poď si tej chudobnice zajesť, máš tu hodnú vanu. A zed, kým je teplo a čupať máš na špadete. Tak čo, rozumeli ste? Začuli ste nejaké slovo poprvýkrát? Prípadne ste počuli nejaké, ktoré používate na dennom poriadku? Ak ste sa dostali až sem, v prvom rade vám chcem poďakovať za čas strávený pri mojom videu. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada a kliknite na tlačítko subscribe, ktoré nájdete vyššie. Či už ste z Liptova, alebo akéhokoľvek regiónu nášho krásneho Slovenska, budem rada, ak mi dáte vaše tipy ohľadom nárečí, prípadne iných tradícií, vedieť tu v komentároch. Samozrejme, pripravujem videá aj o iných regiónoch, ako je Liptov. Na záver by som už len povedala toľko, že aj napriek tomu, že doba je moderná, mali by sme si naše tradície, zvyky, nárečia vážiť a neustále